O mali manje se po mali do sali. O mali manje se po mali do sali. Lebo bi strunički žeci pokukali. Lebo mi strunički šetki popukali. Glasok moj utihao, a smutek nastava. Do teba do rovu tmave odnaša. Do teba do rovu tmave odnaša. Zabrađa, zabivan, povol bi nam treba. Ako čilek budu, keď ťa tu už není. Ako čilek budu, keď ťa už tu není. O mali mane ste pomali dosali. O mali mane ste pomali dosali. Lebo mi strudičky všetky popúkali. Lebo mi struničky všetky popukali. Pochovávanie basy pre všetkých krškánskych hlúpov, podľa mňa. Tu pred nami leží táto naša drahomilovaná basa. Z úctou na ňu pohľadnite chudinu. A dobre hrávala pre mládež, aj generáciu strednú. To sú tí, čo chodili v stredy do školy len. No. Aj tí, čo vás aj pamatajú. Aj ja. Pri tomto hraní sa tak namáhala, až sa nám chudina skonala. Dušu by pustila. Z bicykla. Prečo a šiel si oceníme jej dobré služby a poslušnosť? Ha? Prečo? Prečo? Koľkokrát sme ho prirovnávali k všelijakým individuám, ktorým ešte aj dnes dávame za ich vedomosti staré poctivé meno sprostá basa. A to sa len mohla za svojho vodného a bohatého života na to pozerať. Nečudujte sa, že si na pomoc zobrala svoju menovkyňu, basu, Murvatovú. Ktorá má však podstatne väčšie proporcie a iné poslanie. Ako ja. O, ako sme jej len krivdili. Ak partner pri tanci vstúpev na nohu svojej partnerke, začal mne nadávať a hundrať na basu. Pri jeho tanečnom umení a kreáciách nebolo často nadávkam konca kraja. Niekedy hrozilo tanečnicám až nebezpečenstvo úrazu. Preto sa často tanečníci uchylovali tzv. Dežovej hudbe, keď partneri boli ďaleko od seba tak, že často skončil úplne z inou, ako začal tancovať. Aj tajný agent nemenovanej nitranskej poisťovni, alias... Aj ten, vidiac takýto akože tanečníkov, odmietol našu basu poistiť. Ale bejbaj. Vážení zaostali, pozostali, pardon. Pokloňme sa naposledy tu prítomnej, v našej zosnulej base. Dovolte mi však vysloviť úprimnú sústrasť, keď sa teraz zosnulou basou rúšime. Ale ubezpečujem vás však,
že sa jej meno postane navždy s nami. Spí sladko, naša draho malovaná či milovaná Basa. Amen. U syna ty Basička, už si nám dohrala. U syna ty Basička, už si nám dohrala. A nás smutných, presmutných, a nás smutných, presmutných, žiali. Smutných žalí za nehala. Nebudeme tancovať ani sa zabávať. Nebudeme tancovať ani sa zabávať. Musíme ťa, Basička, musíme ťa, Basička, dneska pochovávať. Nosíme ťa, Basička, nosíme ťa, Basička, dneska pochovávať. Pri dobrej veselosti si nás opustila. Pri dobrej veselosti si nás opustila. A nám všetkým prítomným, a nám všetkým prítomným žalú narobila. A nás všetkým prítomným, a nás všetkých prítomných žalú narobila. Čítanie druhé podľa mňa. Nastáva nám, ľudia, smutná hodina. Už nám naša milá Basa umiera. Umiera, umiera. Kde jej duša pôjde? Takú prechlastanú ju Peter nepríjme. Pred nami tu leží ako kus dreva. Bubeník hovorí, tieb treba. Vždycky si bola dobrou priateľkou. Ťažšie sa lúčime ako frajerkou. Dám, nedám. Drážovské dievčence, nenariekajte. Radšej si mládencov viacej všímajte. Prestaňte, mládenci, chodiť na vidiek. Na vaše bolesti je aj Drážovca hriek. Veruje. Veruje. I vy, staré baby, od vás sa lúčim. Jaj. Všetkých starých domcov vám poručím. Aj ty streška. Aj. Však tí starí dolci pôjdu len za vás. Veru, pôjdu. Lúčim sa i s vami, kamaráti milí. Spolu sme rávali, spolu sme aj pili. Kde sú? Aj vy, milí lumpi. S vami sa lúčim. Keď nebolo za čo pýtať, sme pili z pumpy. Aj to bolo dobré. S Bohom aj vám dávam. A ostatné spáleného vám zanehávam. Pán Boh uslíš. Koniec filmu. Už idem do šenku.
Neplačte a netrhajte si vlasy. Pamätajte, že človek sprachuje a naprach sa obrátí. Kto z opice pochádza, nedá si pozor, koľko si vypil, na opicu sa obrátí. Smrť má však svoje zákony a to vlastne len jeden. Prišla tvoja posledná hodina. Prišla som si po teba. Ani dnešný deň sa to nezmení. Basista odíď, lebo basa ide tiež. A smrť nelení, robí dňom i nocou, koho môže skosiť kosou. Absencie nemá, fluktuantko není, môže vám povedať, že ani jeden z nás taký pracovitý není. Veď si len predstavte, milé zhromaždenie, že smrť je len sama a pracovisko má po celom svete. Nikto nevie, či práve medzi nami nie je, či niekto z nás nedozrel ako klas, či ho smrť nevezme spomedzi nás. Preto, milí veriaci, vezmite si príklad statikejto pracovnej morálky. A ja vám učím za to, že nebudete stačiť dosiť eurá do banky. Amen. Ani cigáni, ani my cigáni. Bola by si dlho žila, chodila si za mladencami, spávala si s basistami. Nespávala si tam sama, basistu si sebou mala. Namyslená si chodila, moc si z toho neužila. Ej, Dolores, Dolores, naučá ťa v pekle more. Jahahaha, že Dolores. Circum delerum, ej, Gatko, už vo mne, vypev som si kérum. A tam je tam? Pre chvíľou som bol ešte triezvý. Verte mi, moji veriaci, moja gazdinka ma obliekala, na miesto mojej košele mi jej gombinet dala, aj tá si vypila, len neviem, či ten kejru. Žleberovičku. Nesmejte sa na cudom nešťastí, no, no. Lebo sa z vás niekto poští. Nešťastí sa pomstí. Raz jedného, raz druhého navštíví, preto nemôžeme byť šťastliví, jej Anciáša jeho. Pastierom som vašich duší, pásca nestiete, ale za to piť vám chutí. Vždy víka dobrého, preto píte, sestry, píte, bratia, vino rady nám stačia, vypijem si aj ja. Ej, ale do kostola mi nechodíte, čo vám kážem, nič neviete. Ste barani ovce, ale ste ovečky moje. Aj, majú pravdu. Sister.
Adolcom ostanie brada i lista. Adolcom ostanie. Prawda jejsta. Ujdzie do grobu, nie chce zajeździć. Ujdzie do grobu, nie chce zajeździć. Jeziu pochowamy lepiej i lepiej. Jeziu pochowamy. Zapomnijmy